Praveky muži mali na starosti loviť, kým ženy sa starali o oheň. V Grécku sa zase dbalo na kalokagatiu, to bol ideál mužskej, teda vnútornej krásy, ale aj v vonkajšej. Kam sme sa v 21. storočí ako my muži posunuli a kde sme naopak zaostali? To sa porozprávam so zakladateľom portálu mužom.sk. Neviem, ako ťa nazvať. Motivátor, ako by to bolo správne? Uha, no ja som v prvom rade, akože ja rád o sebe hovorím, že som v prvom rade obyčajný chlap. To je asi, asi taká tá základná definícia. Potom som založil teda portál Mužom.sk, ktorý sa postupne rokmi zmenil na nejaké také hnutie, že to teda oslovil nejakú skupinu mužov. Tak to zarámcujeme s obyčajným, chla s obyčajným chlapom Peťom Podlesným. Bolo by to fajn, to je dobré, to sa mi páči. <laughs> Výborne, Peťo, vítaj v podcaste 24. Moje meno je Sebastian Pavlis. A budeme sa rozprávať teda o tom, aké je to byť v dnešnej dobe chlapom, ideálnym chlapom. Tak možno povedzme, povedzme si teda... Na rovinu, aké je to byť ideálnym chlapom 21. storočia? Samozrejme, nikto z nás nie je, ale ako je to s tou cestou hľadania? Vieš, jo, no, ja rád premyšľam nad tým, čo to znamená hľadať ideál, lebo sa rád rád bavím o tom, že teda, čo sú tie ideály, čo sú tie myšlienky, za ktorými by sme mali ísť a ako ich potom vkladať do praxe. Mne sa páčilo tým, čo si začal. To znamená, že keď si hovoril o nejakom prahistorickom období, alebo potom o nejakej histórii Grécka. ja rád premyšľam o tom, či sme sa naozaj tak významne a výrazne posunuli, alebo v zásade sme len v, tí louci v oblekoch a medzi mrakodrapmi. Takže ja mám trošku pocit, že sa toho až tak veľa nemení. Akože mení sa prostredie, mm -hmm. ale že sú je istá taká červená linka, ktorá sa ťahá celým tým obdobím nášho rastu a vývoja. O akej linke hovoríme? No, Poďme si to rozobrať. Jasné. No tak ja a teda my, ktorí nejakým spôsobom tvoríme mužoveská, tak hovoríme o tom, že alebo sa pýtame aké sú úlohy muža v 21. storočí a ktoré sú také tie charakteristické vlastnosti, ktoré nás definujú. No a potom sa môžeme teda baviť o tom, že či sú to veci, ktoré sa prenášajú historiou a iba sa mení kolorit a budovy a, a či sme naozaj takí istí, Poviem ti to konkrétne. Myslím si, mm -hmm. že keď si spomenul tých lovcov a zberačov, takže aj dnes medzi úlohy muža patrí, že chrániť, viesť tvoriť a zabezpečovať. Len už je to o niečom inom. Už dnes teda donesieme na stôl mamuta, že nezabezpečujeme tú potravu takýmto spôsobom, ale aj dnes muži zabezpečujú niečo. No tak nuly a jedničky na, na, na kartách plastových, ale stále je to o tom. Alebo keď sa bavia so mnou muži o tom, že čo to znamená chrániť, tak sa pýtam, že OK, tak čo môžeme chrániť dnes? Lebo muž má vždy takú tú ochranárskú pozíciu alebo takú túžbu v sebe. A pýtam sa ich, či sú schopní chrániť doma pokoj napríklad. Alebo či sú tam prítomní doma, keď, keď sa vrátia z práce. Či ten, to ich miesto zápasu je naozaj len niekde na, v nejakej firme, alebo že či vedia definovať, že o čo zápasia vo svojom vlastnom živote. Takže myslím si, že tie, tie uh, úlohy sú ako keby rovnaké, ale mení sa spoločnosť, mení sa kultúra a našou úlohou je priznať to, ako byť v nej niečím platný. Ono napríklad v umení sa hovorí, že, že tie témy sú viac menej podobné, ale sa menia, menia technológie, okay. ktorými, alebo vyjadrovacie prostriedky, ktorými, ktorými, sa vlastne ukazujú tie dané témy. A preto som sa ťa chcel možno v tomto kontexte spýtať, čo nám ostalo po tých pravekých mužoch? No, Nechcem sa ja stávať do nejakej pozície veľkého odborníka, možno by tu boli ľudia, ktorí sa tomuto venujú na histórii celý život, alebo možno nejakej paleontológii, alebo neviem, ale ja rád premyšľam o tom, že tak len fyziologicky, fyz fyzicky nám ostala sila, nám ostali svaly, nám ostali kosti hutné, ktoré sú stavané na mm, prekážky, na obtiažnosť, na, na nieč nie je z niečo ťažké. A ja to rád chlapom pripomínam, aby sme neboli tí, ktorí pri, na, pri tom, ako narazíme na najmenšiu prekážku, či už je to fyzické alebo duševné, psychické, aby sme neboli tí, ktorí sa zastavia. Čiže ja rád vyvolávam ako keby takú spomienku z, z minulosti, že pozrite sa na všetkých tých, na generácie týchto našich predkov a predchodcov, ktorí prekonávali prekážky, aby sme tu my mohli byť. A našou úlohou je to isté spraviť pre tých, pre tých, ktorí prídu po nás. Teda znášať ťažké veci, prekonávať prekažky, nebáť sa výziev. A to je to, čo pre chlapov my robíme, čomu ich voláme. Tak 21. storočie je významné tým, že máme strašne veľa vnemov, ktoré musíme absorbovať z rôznych iných prostredí. Čím... Ty vlastne keď si zakladal uh, tento portál alebo zakladal si nejakým, uh, nejaký, nejakým spôsobom tento leadership, tak by som to nazval. A uh, povedzme, že s čím sa na teba začali obracať ľudia? Hm, no v prvom rade to bola iniciatíva mňa samého pre mňa a takto aj zostalo celých 8-9 rokov, čo existujeme, každú tému, ktorú ja nejakým spôsobom podávam chlapom ďalej, či už je to čokoľvek, môžeme to nazvať, možno takým, že ono to slovo býva trošku nepopulárne, že sebarozvojom, ale čokoľvek v tomto sebarozvoji ja nájdem, a podávam ďalej, je v prvom rade pre mňa. To znamená, ja v mojej triciatke som zistil, že OK, tak ja chcem vedieť, čo to znamená byť lepším partnerom, čo to znamená byť lepším priateľom, lepším šéfom, byť dobrým sám pre seba, rozvinúť nejak svoj potenciál. Ale nenachádzal som odpovede okolo seba, nenachádzal som impuls k tomu, že čo to znamená byť lepším mužom, nehovorím ešte o ideáloch, tak som začal pátrať, na Slovensku som to nenašiel, tak som to založil. Ja volám mužov k tomu, aby ak niečo nenájdete, tak to začnite tvoriť, to je jedna z našich úloh. A neviem, pýtal si sa, ja takto občas zajdem niekam a, a potom... Aká bola otázka? V poriadku, vlastne sme sa dostali ďalej, ale ja možno, ja možno premostím. A pýtal som sa, že čím sa na teba obracajú No iste, a to je dôležitá vec. Dobre, vidíš, dobre, že si to pripomenul. <laughs> veľakrát sa ma pýtajú muži na úplne jednoduché veci. A tá moja zarážajúca, prekvapujúca, prekvapujúca odpoveď bola, že sme mali ako keby dostať nejaké odpovede od našich otcov, ktorých pravdepodobne sami nemali. To znamená, že častokrát narážam na to, že muži hľadajú disciplínu hľadajú nejakú osobnú víziu v živote, hľadajú to, to, ako sa zbaviť pasivity, ako komunikovať. Čiže také tie základné veci, ktoré by sme normálne čakali od o, nejakej generácie pred nami, že nám, že nám to odovzdá. Ako sa zastať sám seba, ako nebyť zbavili, keď je ubližované niekomu slabšiemu, ako si nastaviť denný režim, rutiny. A takéto záležitosti, ktoré sa môžu zdať častokrát triviálne, ale mladým mužom, ale ani mužom v mojom veku, teda v strednom veku, nie sú jasné. Takže na to... sú to každodenné problémy, s ktorými sa človek potýka, ale, ale viem si predstaviť, že napríklad aj u mňa je to tak, že niekedy zastanem do takého bodu, z ktorého sa neviem odpichnúť ďalej. A vtedy asi, vtedy asi nastupuješ ty. Vtedy nastupujem ja, alebo, a poviem to ešte praktickejšie, vtedy by mali nastúpiť iní muži a preto ja tvrdím, že každý chlap by sa mal obklopiť dobrou skupinou chlapov. Ono je také, také príslovie alebo také slovné spojenie, že taký obraz, že oceľ sa brúsi oceľou. A ja tvrdím, že chlap potrebuje do, okolo seba dobrých chlapov. A Čiže mať svoju svorku? Mať, no, to, no, nazval to tak, akože je prírodne, tak naturálne. Mať svoju svorku, kmeň, partiu a chlapov, ktorí túžia potom niekde v živote napredovať, lebo je veľmi ľahké stretnúť sa s mužmi, ktorí ma budú držať na svojej úrovni niekde pri krčmových rečiach, pri tom, že ako sa veci nedajú, ako je všetko zlé, ako sú na víne všetci ostatní, ale nájsť dobrých chlapov, ktorí mi dajú spätnú väzbu, ktorí mi povedia, že potrebujem zabrať, ktorí sú pre mňa aj oporou v momentov, kedy nevládzem, to už je trošku ťažší riešok. A... si takýchto ľudí začal dávať dokopy. Takýchto ľudí som začal dávať dokopy a ono to môže znieť teraz, že ako keby som žil iba v mužskom svete. Nie je to tak. Ja veľmi dobre vnímam, že, že tento náš svet, že v prvom rade sme ľudia a že, že tento náš svet je, sa krásne prekrýva maskulinita s feminitou a že tu väčšinu, väčšinu času trávime naozaj že spolu muži a ženy a je to tak skvelé, ale myslím si, že tie malé rozdiely sú veľmi dôležité, aby sme sa navzájom obohacovali a preto sa obklopujem mužmi, aby som ja mohol byť užitočnejší pre tých, ktorí sú okolo mňa, pre, pre moju partnerku, pre moju ženu, pre, pre ľudí, pre deti, pre ľudí, ktorí sú slabší, ktorí sú v núzi. Čiže naberať, zlepšovať sa, pracovať na sebe medzi inými mužmi alebo za spoluúčasti iných mužov, aby som bol užitočný a nebol pasívny v spoločnosti, v ktorej žijem? Možno väčšina chlapov to berie tak, že mám nejakých kamarátov z futbalu, mám nejaké, mám nejaké sociálne väzby v rámci nejakých iných skupín na základe záujmov a podobne. U teba tak možno ten princíp je, je v niečom iný, nie, milím sa? Je to tak, pretože okay, šport a všetky tie hobby a zaujímavé veci alebo práca nám môže postaviť takú ilúziu, že to je vlastne to, o čom by tie naše vzťahy mali byť. Že takto mužské vzťahy fungujú, že sa potkáme po ramene, že dobrý gól, je ale že dobrá akcia a, a že, že to bolo fajn, ale v skutočnosti moja otázka je dobre, a s kým sa rozprávaš o svojich zlyhaniach? S kým sa rozprávaš o, o, svojich emóciách? S kým sa rozprávaš o svojom hneve? Niektorí muži odpovedia, že so svojou partnerkou a to je skvelé a tak to má byť. A muži sa musia naučiť rozprávať, musia sa naučiť byť otvorení, ale tí, ktorí s tým máte skúsenosť, viete, že tá mužská reč a mužská dynamika je o čosi iná, a preto ju potrebujeme, tak ako potrebujeme dynamiku v mužsko-ženských vzťahoch, tak ju potrebujeme vytvárať aj v tých mužských vzťahoch a potrebujeme ísť hlbšie. A to sa po jednom góle nedá spraviť muži si potrebujú spolu sadnúť, potrebujú otvárať témy, potrebujú diskutovať, potrebujú si klásť vzájomne výzvy, potrebujú sa nám vzájom pozbudzovať a o to sa snažíme. No ono je to práve o takom vychádzaní z komfortných bubliniek Presne a možno napríklad pre mňa je vždy inšpiráciou to, keď stretnem niekoho, kto je práve mimo tejto bublinky a kto k tomu sa mňa môže inšpirovať do nejakých ďalších vecí. Ako to funguje ja som sa dočítal, vlastne, že robíte aj nejaké stretnutia, a možno nejaké motivačné kurzy, kde, kde ako, som, ako som videl, sa riešia napríklad aj témy, témy sexuality a, a podobne. Ako to vyzerá? No, v prvom rade to je o veľkom rešpekte a o stretnutí mužov, ktorí sú z rôznych prostredí. SK nikdy nebolo nejaké že náboženské alebo politické. My sme vždy chceli priestor, kde sa stretnú muži rôznych, z rôznych vrstiev, z rôznych smerov, rôznych filozofií, náhľadov na život. A toto sa začalo dariť, keď sme vlastne, máme za sebou niekoľko konferencií, robíme s chlapmi rôzne pobyty. A, a čo je pre mňa očarujúce? v tých momentoch, keď sa chlapi stretnú, je vidieť to, že sa stretne niekto, kto je povedzme ľudovo povedané zavodou, má svoj život zariadený, má povedzme dobrý biznis a stretne sa s chlapom, ktorý rieši úplne iné veci, možno nikdy nevyšiel zo svojej dediny alebo sa pohybuje celý život len okolo toho svojho domu a, okolo, a má tam všetko zariadené a ako si títo dvaja chlapy sadnú a bez nejakých predsudkov si odovzdávajú svoje pohľady na život a aj jeden, aj druhý z toho čerpajú. A toto je pre mňa jedna z úžasných vecí, ktorú môžem byť svetkom. Ja nechcem ani povedať, že som to vytvoril, lebo sú tam o mnoho šikovnejší muži, ktorí na tom pracujú, ako som ja, ale je skvelé dávať dokopy mužov, ktorí žijú úplne iné príbehy a môžu si navzájom čo si odovzdať. A je to jedno, že či jeden v Južnej Amerike zachraňuje opice a druhý pracuje na, v nejakej továrni za pasom na Slovensku, napriek tomu každý z nich nesie nejakú skúsenosť, ktorú si môže odovzdať. A to už nie je potom len o nejakých rádoby motivačných rečiach, ale je to nažité a je to niečo, čo si chlapi navzájom vedia darovať. Je to, je to len o výmene tých skúseností alebo používate napríklad aj nejaké, nejaké, zaujímavé metódy? No, teraz je otázka, že čo prezradiť tak, aby sme chlapov, ktorí sú zvyknutí žiť v komforte, neodradili. Ale teraz za sebou máme víkend, kedy sme chlapov vyťahli dohovor a v minusových teplotách sme s nimi prespali vonku v snehu, zažili si stavanie nejakej takéj prírodnej sauny. Ah. Sú momenty, kedy sme na mori a vyťahneme ich ešte do väčšieho diskomfortu, že si musia skúsiť aj samotu a ďalšie a ďalšie veci, ktoré nechcem celkom prezradiť, ale vždy je to pre mňa o tom, aby sa muž naučil žiť mimo komfort. Nie, nehovorím, že Úlohou môže je žiť iba v diskomforte, ale naučiť sa do neho vychádzať a nemať z neho strach. A ešte viac, naučiť sa z týchto zážitkov zobrať princíp a preniesť ho potom do svojej rodiny alebo do svojej práce. Lebo to je podstatné. Nie zažiť niečo adrenalinové, kde si odtrhnutý mm. od reality, ale vytiahnuť si z toho ten princíp, čo som zažil, čo som sa naučil, ako môžem svoj charakter posunúť ďalej a potom sa vrátiť do domáceho prostredia a tam... To otvoriť, tam to darovať tým, ktorí to potrebujú. Práve na to som chcel nadviazať, že ako ty máš vlastne odozvu po, po nejakých takýchto zážitkoch? Samozrejme, nemusíme rozoberať to, že čo presne konkrétne tam robíte, ale isto má, má mať nejaký očistujúci charakter pre, pre človeka, nie? Niektorí chlapi tam prežijú takú katarziu, keď sa rozprávame o vzťahoch a mu, majú tam vyjaviť nie, niečo Aký mali vzťah s otcom alebo s rodičmi, alebo čo momentálne prežívajú nejakú krízu vo svojom um, súčasnom nejakom partnerskom vzťahu. Nie je to žiadny emocionálny striptiz. Vždy je to o tom, aby sa tí chlapi odhodlali s tým niečo urobiť, keď sa vrátia. A to je tá spätná väzba, ktorú dostávame, že za mňa, a znova možno to bude znieť ideálne, za mňa je práca s mužmi a hľadanie toho, čo znamená byť mužom v 21. storočí, o tom, že sa menia k lepšiemu rodiny, prostredie vo firmách, vzťahy, psychické zdravie mužov, ale aj fyzické zdravie a že nakoniec je ten chlap užitočnejší. To je, a to je moja obľúbená téma, keď ja hovorím o všetkých tých príbehoch, ktoré my ako deti radi počúvame, o hrdinoch, že predsa úlohou toho hrdinu v tom príbehu nie je odísť kam si a zažiť tam veľké dobrodružstvo a ozostať tam, ale každý hrdina v každom veľkom príbehu sa vracia domov aby tam ten poklad, alebo tú skúsenosť, alebo tú zmenu, ktorú zažil na tej ceste, mohol priniesť. A to je jedna z najpodstatnejších vecí a ja veľmi rád počúvam potom tie osobné príbehy chlapov, ktorí sa zbavili alkoholu, alebo napravili svoj vzťah, alebo si, hoci si len dali dokopy svoju rannú rutinu, alebo odolali alebo celkom zmietli zo stola nejaké samovražené myšlienky. A tu musím počiarknúť, že my sme laické hnutie. Že aj keď pomaličky vťahujeme profesionálov a odborníkov, tak máme svoje hranice a vieme povedať chlapom, že OK, tak toto už je problém, ktorý musíš riešiť s odborníkmi. My sme len obyčajní chlapi, ktorí majú túžbu nejakým spôsobom rásť, pomáhať si a napredovať, ale má to svoju, svoju mieru a potom už posielame chlapov ďalej. Ale tých príbehov Takých tých úspešných je viac a ja som sa každý jeden vďačný. Nakoniec to nie je, že môj úspech, alebo úspech mojich kolegov, ale úspech toho chlapa, ktorý toho na je sebe dolby, začne pracovať. Povedzme si, ale, ale na rovinu čoraz viacej ľudí e, využíva tzv. mama hotel do, do čoraz vyšších vekových kategórií. E, máme tu sociálne siete, ktoré možno nejakým spôsobom také tie práve vzťahy e, deformujú. E, máme tu taký ten rýchly dating. E, čo sú tie najväčšie výzvy? Ja tak okrydlené hovorím, že pasivita je rakovina mužovej duše. A čokoľvek, čo prichádza, lebo znova, mohli by sme každú jednu z týchto tém, ktorý si povedal, alebo každý z týchto fenoménov rozobrať a povedať, že OK, má to svoje svetlé stránky, nejaký dating cez sociálne siete. Rozumiem tomu, že žijeme v rýchlej dobe a viem si predstaviť, kedy to zafunguje a ja poznám také príbehy. Na druhej strane poznám príbehy, kedy muž uveril tomu, že vzťah so ženou prebieha online a že to je vlastne to všetko a to podstatné. A v realite... Už mu chýbala nejaká zručnosť, pretože celý čas fungoval na, na sociálnych sieťach a to bol jeho kontakt. Alebo mama hotel. Ja rozumiem, že žijeme v dobe, kedy je pre niekoho ekonomicky ťažké sa osamostatniť. Na druhej strane, keď potom mužom poviem, no dobre, tak sa daj dokopy s nejakými ďalšími dvoma chlapmi a skúste bývať spolu. Máte 18-19 rokov, tak sa osamostatne takýmto spôsobom a poďte do tohto diskomfortu a tam už znova naberá na, na, grády tá pasivita, že ale predsa toto je ľahšie a potom keď budem mať 30, tak niekam vyrazím. Čiže za mňa, a čokoľvek prichádza do mužovho života, ako nástroj na život, tak sa pýtam, či ho to volá k aktivite a k rastu, alebo k pasivite a k nejakej deformácii. Hej? A v momente, keď to deformuje muža, no tak ja navrhujem radikálne to odmietnúť. Do akej miery v tomto hrá rolu ego. Dokážeme A, dokážeme ho krotiť? No, za mňa je to zápas, akože ja vždy sa med, medzi autormi, ktorých sledujem, vždy sa tak akože potýkame medzi takými dvoma antenou, že či je ego nepriateľ, ako hovorí Ryan Holiday, ako môžeme nájsť možno v myšlienkach stoicizmu, alebo je to náš spojenec, s ktorým sa nejakým spôsobom musíme akože naučiť žiť. A ja sa zvyčajne pýtam chlapov, že a či to, že ak sa priklonia... Moja prvá otázka je, aby som trošku to poviem zo široka okay. a potom ma zastav, že ja sa pýtam chlapov, že aká je ich vízia. Toto je moja prvá vec. Aká je tvoja životná vízia? A potom už môžeme zistiť, či ti to ego pomáha, alebo či ťa brzdí. Povedz mi svoju víziu, kam kráčaš, kam smeruješ, aký je tvoj úmysel s touto ženou, s touto prácou, s touto investíciou. A ja ti poviem, že či ti to ego v tom pomôže toto rozhodnutie, alebo či ťa bude brzdiť. Niekto ho má zase vysoké, druhý sa bojí napríklad e, svoje ego osloviť nejaké dievča alebo podobne, že, že je to individuálna vec, nie? Vždy sa, vždy sa bavíme len o tom, že či to ego nás ťahá k nejakému narcizmu, čo je pre mužov častokrát veľký problém, možno že niekedy až klinický, aj taký ten mužský narcizmus, alebo či je to, to zdravé seba vedomie, teda vedomie o tom, kto som, aké sú moje kvality, čo, je, čo sú moje slabiny. A keď mi toto moje ego dovolí priznať, čo je, čo je pre moja slabina, v čom som naozaj dobrý, tak je to to zdravé sebavedomie, ktorým sa ja môžem posunúť dopredu. Ak ma ego ťaha k tomu, že ja som stredom vesmíru a že za môj život nesie zodpovednosť niekto iný, alebo vínu niekto iný, ak mi moje ego hovorí o tom, že by sa vlastne o mňa mali všetci starať a že najpodstatnejší je môj názor, tak ma to ťahá do nejakého narcizmu. A tam je to možno, že až, až chorobné, nesprávne. Posúmne sa možno trochu ďalej. V čase, kedy nakrúcame tento podcast, tak je, je dátum 14. február veľmi akcentovaný. A, no, Povedzme si, ex, absolútne neexistujú žiadne rady na to, že ako máš zbaliť babu na to, aby si, aby si mal na Valentína nejaké rande alebo podobne, toto je úplne klišé, mm -hmm. ale povedzme si, možno sme, sme práve v tej dobe, ako sme, ako sme spomínali, v takej tej rýchlej dobe, má množstvo, množstvo ľudí, či už žena alebo chlapov, taký problém sa nejakým spôsobom dať dokopy. Uh -huh. A vnímaš to aj ty? Vnímam to, ale mám na to iba nepopulárne odpovede. A to je problém, takže pravdepodobne teraz, keď budem o tom hovoriť, tak stratíme veľa poslucháčov. Môžeme so, byť nepopulárni, ale, ale, ale úprimní. Vieš, mo moja odpoveď pre chlapov, ktorí si sa ma pýtajú na to, že ako niekoho zbaliť, ako zbaliť ženu, ako sa s ňou nejakým spôsobom baviť, jedna vec je, už sme dávno a verím tomu, že sme dávno za nejakým, bol, existoval tak éra, kde bol moderný tzv. pick-up artist prístup, kde si sa mm -hmm. učil akože, ako rôznymi technikami, ktoré častokrát fungovali, ale teda ako zbaliť tak nejak technicky partnerku, ženu. A teda dúfam, že sme za tým. Dnes hovorím mužom, že OK, tak buď tak kvalitný chlap, ktorý bude neprehľadnutelný. Lebo sa pýtajú, že ako teda zistiť, že ktorá žena má nejaké také kvality a čo sú kvality ženy, ako ženu mám hľadať. Ja by som povedal, že buď takým partnerom, aký, ako chceš partnerku, že povedz mi, aká je tvoja pridaná hodnota, ktorú ty chceš akože odovzdať do vzťahu a ako na nej pracuješ. Muži, ktorí začnú na sebe pracovať, zrazu zistia, že o nich partnerky javia oveľa väčší záujem a zrazu prichá, prestáva tá potreba, že ja musím nejak zúfalo niekoho hľadať. Využiť čas, keď si single, na uh -huh. to, aby si na sebe makal, aby si zväčšoval svoje kvality, aby si rástol v tom, čo je pre teba dôležité. A som presvedčený, a teraz sa môžem aj míliť, ale to je moje presvedčenie, že si ťa všimnú ženy, ktoré majú záujem o kvalitného muža. OK, OK. <laughs> o záujem o kvalitného muža, no v 21. storočí a Konkrétne v dnešnom roku, v dnešnej dobe, tí muži musia čeliť rôznym otázkam. Mne v kontexte práve posledných dní napadá, napadá práve, práve to, že množstvo chlapov dnes podáva na okresné úrady prihlášky, respektíve odhlášky od povinnej vojenskej služby. Je toto, je toto vec, ktorá formuje aj chlapov v 21. storočí? Je to... Je to ne, nechcem teraz súdiť, že či je to správne postavenie sa voči, voči nejakej otázke, ale malo by to patriť medzi nejaké také tie základné hodnoty, brániť ženu a vlast? No, začnem zo široka. Poďme. Znova raz. A 20. storočie bolo skvelé, aj vďaka tomu, alebo aj preto, že ženy našli svoj hlas a že nastala emancipácia, že našli nové výzvy a nové naplnenie svojich potrieb a ja tomu tlieskam a je to skvelá vec. Zatiaľ, čo ženy na, naberali na obrátkach, tak muži ako keby hibernovali a zastali kde si v nejakej spokojnosti a, z toho, že vlastne naša pozícia je jasná, istá, ale v momente, keď sa pomery zmenili, a ženy majú drive a idú dopredu, za čo sa ja teším, tak muži sú ako keby stratení a ja už nevedia, že teda čo je naša úloha. A keď dojdeme na to, že teda či je naozaj mužov úlohou chrániť a čo to znamená, a začneme sa baviť o, o nejakých Hej, lebo žijeme aj v, v dobe, kedy sú tu vojenské konflikty bližšie, ako by nám bolo milé, tak sa dostaneme do takého pnutia. Ja nebudem tvrdiť, že je povinnosťou každého muža o, teda nastúpiť, narukovať do nejakej vojenskej služby. Teraz sme mali o tom veľmi vášnivú debatu medzi mužmi v takom našom internom priestore. Čo chcem povedať je, že každý muž má právo povedať nie, každý muž má právo povedať áno. Za mňa však medzi cnosti, ktoré muž má budovať je odvaha, sila, sebaovládanie a česť. Keď budem budovať tieto štyri cnosti, odvahu, mm -hmm. sebaovládanie, česť a silu, verím tomu, že to bude pre mňa dostatočný kompas na to, aby som sa vedel v krízových situáciách zariadiť. A znova poviem, neexistuje ideálny muž a neexistuje jednotná odpoveď. Pre mňa... Ak niekto povie, že z tejto krajiny alebo z akejkoľvek inej krajiny odchádza a berie svoju rodinu, pretože ich chce chrániť a jeho odpoveďou na to je odchod, odtiaľ to do bezpečia, je to úplne v poriadku a je pre mňa rovnako hodnotným mužom ako muž, ktorý povie, dobre, mne tento môj vnútorný kompas maskulinity, mužnosti, čokoľvek hovorí, aby som ostal a bránil a dal nejakú obeď tomuto, čomu ja verím, čo je moje presvedčenie. Za mňa sú títo muži obaja rovnako čestní rovnako úprimný a za mňa je to absolútne v poriadku. Ak niekto ale bude... Za mňa nie je v poriadku iba to, keď sa muž postaví a nejakou, s nejakou falošnou odvahou bude brízgať na tých, ktorí urobili svoje vlastné rozhodnutie. Hej, tak, tak moderne tomu hovoríme, že hejteri. Za mňa toto nemá s mužnosťou nič spoločné. Ďalej je to aj takéto uverenie v samého seba premostenie. Napríklad my tu máme dohoročnú históriu v tom, že, že v rámci politického kontextu sme hľadali ideálnych mužov. Povedzme si, že takým tým ideálnym mužom bol Vladimír Mečiar, hmm. ktorého sme nazývali otcom národa, potom, potom sa to nejakým spôsobom preklenulo do toho bicyklistu Mikuláša Zurindu a následne to bol Robert Fico a naposledy Igor Matovič čo nás táto, ako nás táto skúsenosť a, môžeme si z nej zobrať nejaké ponaučenie? Myslím si, že, myslím si, že a, je to príznačné pre nás a že to je ešte nedokončená skúsenosť, že my stále v našom prostredí hľadáme nejakého mesiaša a spasiteľa. Že hľadáme jedného silného lídra, ktorý nás prevedie, ktorý nám povie, čo je správne, čo je nesprávne, ako veci robiť, ako veci nerobiť. Aj týchto spomínaných mužov, lídrov, ktorí tu nejakým spôsobom zanechali stopu, pre niekoho negatívnu, pre iného pozitívnu, to aj teraz nechcem hodnotiť, sa stali ako keby na moment uh, takým akože žiariacim bodom a stredobodom vesmíru pre istú skupinu ľudí, ktorí uverili, že aha, tak toto je konečne ten, ktorý nás privedie. Ja osobne si myslím, že kam sa ešte potrebujeme dostať, je, aby sme porozumeli tomu, že akýkoľvek líder sa sem postaví v budúcnosti, že ho musíme vnímať v prvom rade ako človeka ktorý má svoje kvality a ktorý má svoje slabiny a nedokonalosti, ktorý má svoje pády. A že nemáme uveriť v človeka, že našou úlohou je veriť v nejakú ideu, že našou úlohou je veriť v nejaké kvality charakteru a tie máme oceniť. A že máme rátať aj s tým, že prídu pády a že by nás to nemalo zničiť ani zdrviť ako spoločnosť. Že há tak tento človek pochybil, tento náš líder, urobil chybu, premiér, minister, prezident, šéf mojej firme alebo môj otec spravil nejakú chybu, OK, tak je to človek, ktorý nesie svoje slabiny. Ja si teda beriem to kvalitné aj do spomienok a toto budem ďalej pestovať a žiť a budem to hľadať v ďalšom človeku. Ale postaviť niekoho na piedestál znamená, že ak postavíme spoločnosť na jednom človeku, tak veľmi rýchlo padne a spolu s nami a dostaneme sa teda do takého marazmu, v akom mám pocit, že sa občas nachádzame. Takže ak hľadáme muža ideálneho, tak ho prosím nezosobníme do nikoho konkrétneho, ale berme to ako, ako archetyp, ako právzor, z ktorého sa dá brať nejaká kvalita. Nemá to byť nejaký stereotyp, nemá to byť niekto konkrétny, má to byť idea, z ktorej my čerpáme. Tak týmito slovami to ukončíme, Peter. Ďakujem ti veľmi pekne, že si bol hostom podcastu 24. Moje meno je Sebastian Pavlis a dúfam, že sa uvidíme niekedy aj na budúce. Ja ďakujem za pozvanie.